Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level čistina osudu. Prebíjaj sa hordami ogro vytvorené Jose Jiménezom. Ciele vyhub ogrov. Použijeme presne rovnaký program ako v minulom leveli. Cyklus while true, v ktorom si nájdeme vlajku. Môžeme nechať, že budeme hľadať iba zelenú vlajku. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Ak bude vlajka, tak ju pôjdeme zdvihnúť. A môžeme dať inak, ak je nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Končím túto lekciu, úplnú opakovaciu lekciu, cyklus while true, hľadanie vlajky, hľadanie nepriateľa, zvinutie vlajky, útok na nepriateľa.